U nás 8.23 a aj v tomto momente Gabika Gunčíková, náš dnešný ranný host. Sme naozaj šťastní, že si s nami dnes ráno. Dobré ráno všem. Ahoj aj tebe. Od septembra ťa budeme my všetci vidieť na obrazovkách Markízy v 5. Let's Dance. No a s tým tancom to máš ako hodené. Tvoj partner bude v súťaži Peťo Modrovský, ktorý som zaregistroval. Ano. Správa sa k tebe slušne? Chová sa ke mne veľmi slušne. On má rád blondíny, takže... Čo sme si všimli, tak sme sa dokončili. A dosť. Čo, Rukáš Matralka? Ale Mišo. Pýtam. Ne, vôbec nič. Peťa poznám. Úplne tak. V pořádku. Otázka na istotu.